No moji milí, videjko z 29. apríla je hotové, 29. apríla 2019. Čo to bol ten súdne rozhodnutie, konečne súdne rozhodnutie o Kotlebičkovej politickej strane, či zruší alebo zamietnú. Takže vážení, čo sa udialo pred najvyšším súdom, vážení, to bolo revolučný akt. Revolučný akt, ako George Orwell povedal. Truth is the new hate speech. During times of universal deceit, telling the truth becomes a revolutionary act. Pravda je nová nenávistná reč. Počas časov univerzálneho klamstva hovoriť pravdu sa stane revolučný čin. A ja 29. apríla pred najvyšším súdom Slovenskej republiky ja som urobil revolučný akt. Ja som hovoril pravdu. Čo sa tam udialo? To bolo to isté, čo Ježiš Kristus urobil pred 2000 rokmi. Keď povedal farizeom, zákonníkom a pokrytcom: vy plemeno vreteníc, vy synovia diabla, ako ujdete rozsudku pekla a pekelným plameňom. A od 2000 rokov neskôr, tu, pred budovou najvyššieho súdu, ja som ich nenazýval plemeno vreteníc, ja som ich nenazýval synovia diabla, ja som ich nazýval fašistické svine a ešte inými, však si to potom uvidíte v celom videu. Vážení, to bolo, čo sa tam stalo? Duch Ježiša Krista na mňa zostúpil a čo tam dialo, to potom uvidíte v celom videu. Nebudem to teraz rozoberať, ale to bolo niečo úžasné. To bolo niečo desivé. Ale potom, keď som išiel dnu a som dal požehnanie Marianovi Kotlebíčkovi, vážený, to bolo také mohutné požehnanie, také úžasne až desivé požehnanie, to ešte nikto bol taký nikto požehnaný. Ja vám potom dám to isté požehnanie ku koncu tohto videa a vám ukážem, ako to požehnanie môžete aktivizovať. Lebo to požehnanie bola taká sila, že nedovolila farizeom, zákonníkom a pokrytcom, týmto plemenom vreteníc, týmto synova diabla, nedokázalo poraziť spravodlivosť. A to moje požehnanie Kotlebičkové. To uvidíte potom aj v tom videu celé. Požehnanie všetko, však to len teraz na úvod hovorím. Takéto požehnanie, vážený. Toto je sila. Takže dávam potom, túto vám ešte teraz musím ukázať, kde to video je. Pretože ja toto video nebudem dávať sem na YouTube. Nie, nie, to títo synovia satana, antikrista, toto plemeno vretenic, to by zase by to dali zablokovať v Európskej únie a potom aj tak by som to musel dávať tam. Takže ani to si nedávam na YouTube. Ale pre vás, čo spravím, ja dám linky priamo na video dole do popisu po toto video. Ja ukážem, to urobíte takto, ak idete na video, jak tuto mám napríklad. Tuto mám toto video a tu tiež ide, tu akože uvidíte toto video moje. A tu kliknete tuto, že to ukazuje, že toto, neviem, tuto show more, tu uvidíte a tu vidíte všetky tieto linky. Toto video, ako bolo na YouTube, Bitchu, tu si môžete pozrieť VK, tu si môžete pozrieť Brighton, takže takto vám tam tie linky a to keď si kliknete,
pôjdete rovno na to video, alebo potom môžete robiť túto, jak sa dostať priamo na kanál, idete na môj túto hlavný kanál a tu máte potom, vidíte toto, kde túto chodím potom, tu je môj necenzurovaný kanál, to kliknete, sa dostane na môj necenzurovaný kanál, počkaj, aby ste to videli, no a to je tu hneď. To je tu, volá sa to konečný rozsudok nad politickou stranou Mariana Kotlebu. A na to kliknete a ste tam. A už môžete pekne kúkať. No, takže to je na Brighton. Taktiež, keď chcete na BitChute ísť, zase BitChute je toto, tu, toto červené maličké. Toto je BitChute. Toto je môj druhý necenzurovaný kanál. Zase kliknete na to. Dostane sa na BitChute a zase tuto to je. Konečný rozsudok politickou stranou Mariana Kotlebu a zase kliknete si na to pekne, krásne a idete. No, dobre, teraz to nebudete celá pozerať. Alebo potom ešte máte ďalší. Idete zase na môj kanál. Počkaj, aby ste to videli. A toto je, toto na VK. Toto vidíte, VK. Kliknete, idete na môj VK kanál a tuto to máte. Zase si to môžete na to kliknúť a pozerať. Zdravo, takže tuto na týchto troch platformách to máte, ktoré sú mimo dosahu týchto hajzlov cenzurovaných, ktorí chcú v Európskej únie cenzurovať. My nebudeme cenzurovať nič. No ale na toto VK ja vám dám priamo link, tak ako to máte tu, lebo na VK, ak idete z tohoto linku, tak tam sa musíte tuším prihlásiť, ale tuto keď vám dá na VK, ako tu napríklad, pozrieť na VK, vidíte, tu máte VK tiež, to idete priamo, to pôjdete priamo na ten, na to video. Takže takto nájdete toto epické video, toto je sila, vážený. Toto vy si neviete predstaviť, čo tam sa dialo pred, priamo pred týmto, no, priamo pred súdom. Táto banda, táto plemena vreteníc, vážení, oni boli dodrbaní, jak Ježiš Kristus dodrbal zákonníkov, pokrytcov a farizeov. Takisto ja som dodrbal týchto farizeov. No však uvidíte, toto bolo proste, tam bola moje turínske plátno, čo ten môj krsňatko chce. Spáli turínske plátno. Ty idiot krsňatko, to je môj nástroj Božej spravodlivosti. Pozri sa, tam bolo na zemi, som im tam dojebali jak hadov. Jak Ježiš Kristus dojebal farizeov zákon a pokrytcov, ja som dojebal toto plemeno vreteníc, týchto synov diabla, týchto pokrytcov. To bolo niečo úžasné. Takže vážení, teraz viete, kde si môžete toto video pozrieť. Vážení milí, v prvom rade všetkým, čo ste mi prispievali, aj k narodkám, aj na cigarety si mi poslali, aj to, niekto poslal 1 euro, niekto poslal 3 euro, niekto 5 euro, niekto 20 euro, niekto 10 euro a tak ďalej a tak ďalej. Všetkým vám ďakujem a žehnám vám. Menej Otca i Syna i Ducha Svätého, amen. Ste požehnaní.
nech vám to Pán Boh tisícnásobne vráti. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Takže vy, ktorí ma podporujete, toto video patrí vám. Toto patrí vám všetkým. Bez rozdielu, či to bolo 1 euro, či to bolo 59, 58. Nebude spojať mena, však ten vie, ktorý 59, 58, ktorý mi poslal, tak to on vie, lebo nechcel, aby ste boli šikanovaní skrz mňa, ale ste požehnaní. Nech vám to Pán Boh tisícnásobne vráti. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. A teraz idem vám dať všetkým, ktorí ste neprispeli, ale chcete, aby ste dostali to isté požehnanie, ako Marian Kotleba dostal, na základe ktorého bol ochránený pred synmi diabla a tým plemenom vreteníc, ktorí chceli na ňom spáchať neprávosť, bol ochránený môjim požehnaním. Teraz takéto isté požehnanie idem dať vám a toto požehnanie si môžete aktivizovať. Tu v rohu je link, kde si to môžete aktivizovať. Taktiež tu teraz vám ukážem číslo môjho účtu a tam si môžete aktivizovať moje požehnanie, ktoré chcete takéto úžasné, mohutné až desné požehnanie, ktoré vás ochrání proti neprávosti, ktorým vám umožní, aby ste zvíťazili nad neprávosťou, presne ako Marian Kotleba zvíťazil nad neprávosťou. Takže v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Žehnám vás všetkým Svätým Duchom Ježiša Krista a Svätým Duchom Adolfa Hitlera. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pretože my všetci sme Ježiš, my všetci sme Hitler. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. A tu teraz si môžete aktivizovať toto požehnanie. To je jedno. Ak živoríte na 60 eurové dávke a požehnete mi 50 centov, to bude takisto aktivizované, ako keby mi Bžán poslal 50 tisíc eur. Tu nejde o sumu, tu ide o to, že vy to dáte zo svojho. Boh sa vám odmení, ako keď Bžán pošle 50 tisíc. Vážení, takto to funguje. Tu nejde o sumu. Vy sami viete, koľko si môžete dovoliť. Ja neviem, kto z vás živorí, kto z vás zarába veľké peniaze. To nechám na vás. Že takto aktivizujete, keď vy sami posúdite, čo môžete poslať. A Boh to vidí. Ja to nevidím. Ja neviem, či ste nejaký totálne zbedačení ľudia na sociálne dávky, alebo ste niekto, kto zarába ako Bžan, teraz dostal 17 miliónov eur. No, ja neviem, vy to viete. Ale ak chcete aktivizovať to požehnanie, tu máte číslo účtu a budete požehnaní, tak ako Marian Kotleba bol požehnaný. Budete ochránení proti plemenu vreteníc a synov diabla. Nebudú môcť na vás siahnuť títo synovia diabla, títo farizeji, zákonníci a pokrytci. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Počuli ste slovo Božie. Takže tak.